Nech sa páči. Týmito schodami sa dá dostať do môjho ateliéru, ktorý je takým špeciálnym miestom v našom dome. Vítajte. Toto je miesto, kde trávim veľa času a kde tvorím. Tu vlastne sa snažím realizovať aj také moje vnútorné sny a plány v tvorbe. A najmä ráno, keď prídem, je tu také modré svetlo. Slnko vlastne vychádza tam na východe, na druhej strane, a tu mám také modrošedé, také ranné svetlo. Tak to tu mám všetko zahalené takom božom, nejakom modrom, takom krásnom svetle. Preto je v tých maličkých obrázkoch aj taká dynamika toho pohybu. Čiže to je taká snaha moja zachytiť tú rannú chvíľu, ten pohyb z chvíle na chvíľu, kedy tá prítomnosť Božia presakuje všetko. Je to taký krásny snehobielý materiál. Farby, ktoré používam, sú fixované v pare a tým pádom sú mimoriadne svetlostále a trvanlivé. Pri tvorivej práci, ale aj pri každej práci, je dôležité svetlo. Je veľmi dôležité učiť sa vychádzať z tmy do svetla a stále byť pred Bohom, stále sa snažiť ísť k tomu svetlu a hľadať ten zdroj vnútorný, ktorým pre mňa je viera alebo Boh. Veľmi dôležité sú aj štetce, aké máte. V každej vlastne práci ten nástroj je podstatný. Aj my sme takými nástrojmi v Božích rukách. Ja nad tým častokrát premyšľam, keď maľujem, či som naozaj tým štetcom v jeho rukách, alebo či dávam priestor viac jemu alebo sebe. Je to pre mňa taký veľký dar, že vlastne to je chvíľa, kedy môžem byť s Bohom pri tej práci. Vyrastla som vo veľkej, krásnej rodine. Pochádzam z 8 detí a nič sme nedostali tak naservirované, samozrejme, ale naozaj sme museli veľmi v rannom veku sa chopiť zodpovednosti a žili sme v takej delbe práce. Ráno v sobotu sa rozdelili úlohy, niektorí pracovali v záhrade, niektorí v kuchyni. Práca bola takým základom výchovy v našej rodine a vyrastali sme medzi farbami, medzi umením otcovým a maminým. Otec bol sochar a mama maliarka, čiže sme ešte prežívali aj taký ten umelecký konflikt medzi maliarským a sochárským videním, a otec nás doslova niekedy až nútil, lebo videl, že máme talenty. Častokrát prišiel a povedal, tak a ide sa kresliť, postavil nám stojany, natiahol papiere a sedel nám často modelom a potom nás aj korigoval. My sme rástli v dobe totality. Nemohli sme ísť v Bratislave na umelecké školy kvôli presvedčeniu, kvôli viere. Tak otec využil tie svoje kontakty a nasmeroval nás na české školy. Ja som sa dostala na Vysokú školu umeleckého priemyslu v Prahe, kde som sa vydala. A narodili sa nám 3 deti, čiže som promovala s 3 maličkými deťmi, dievčatkami, ktoré boli tiež veľkým darom počas toho obdobia, a vytvárala som módu aj pre deti. Sú v živote naozaj okolnosti, kedy si siahame na dno. Aj my sme prežili také obdobie, nie je ľahké, kedy jednak manžel prišiel o prácu, ostali sme bez prostriedkov, bez perspektívy, že čo bude ďalej. A potom sa nám narodilo dieťa, ktoré malo problémy také vývojové a malo taký ťažší štart do života. Vtedy ja som tak viac začala malovať. Manžel prišiel a hovorí, no tak ty budeš malovať a ja ti budem pomáhať. Kúpil ramarskú pílu, ktorú sme mali pri kuchyni v detskej izbe.
A takto sa vlastne rozbehla potom rámarská práca. Keď ja niečo namalujem, to je polovička úspechu, pretože ten jeho rám dopĺňa tú moju prácu a spoločne to dáva zmysel. Práve tento rok sme s manželom oslavili 40. výročie nášho manželstva. A v manželstve je najdôležitejšia láska, ochota milovať, ochota slúžiť, ochota sa obetovať a žiť jeden pre druhého. To boli tie zázraky v našom živote, že tu sa naozaj objavili aj kňazi. Branislav Bukovský, ten náš kňaz z farnosti, a potom aj Martin Šafari, ktorý bol v tej dobe ešte bohoslovec. A oni ma začali tak nabádať k tomu, aby som malovala liturgickú tvorbu. Ako náhle sa dostala do momentu, kedy mala riešiť samotné kňazské rucho, tak som z nej cítil veľkú bázeň a až taký strach, že či to zvládne. Predsa to rucho je naozaj médium, poprvé, na ktoré hľadí Boh, a po druhé, na ktoré hľadí veľké množstvo ľudí. A teda do takéhoto predmetu sa oplatí investovať aj ten umelecký dar, ktorý Katka nepochybne má. No vlastne vznikol prvý ornát, ktorý namalovala, a to je tento ornát. Je to vlastne ornát, ktorom som prvýkrát slúžil svätú omšu. A tá myšlienka bola, že vpredu, vo výške môjho kňazského srdca, sú namalované ďalšie dve srdcia. Kristovo srdce a v ňom sa prelína menšie srdce Márino. Jej prevedenie ornátu dokazuje to, že každý liturgický predmet by mal byť zároveň aj umeleckým kusom, umeleckou hodnotou. Človek, keď miluje Boha a má ho na prvom mieste, tak dokáže naozaj zo svojich rúk a zo svojho srdca vypustiť takéto nádherné dielo, ktoré oslavuje Boha. Toto je zelený ornát, ktorý sa používa v období cez rok. Je to taký otvorený motív kríža, ktorý je nápojený ako také potruby, ako ten vinohrad hore do nebies, tak ako každý. A tento motív toho otvoreného kríža vlastne symbolizuje tú nádhernú hĺbku, ktorú by mal mať každý liturgický odev, mal mať v sebe to konkrétne jasné posolstvo, aby to nebola len záležitosť nejakej dekorácie. Kríž, ktorý je len dekoráciou na niečom, ale má to byť naozaj niečo premeditované. Odev vyjadruje tú vnútornú Božiu skutočnosť, ktorá je v každom z nás. Čiže hovorí o Bohu, o nás, o kráse, a Boh je krása. Čiže mali by sme premýšľať nad odevom, že vlastne sme dostali telo, ktoré je chrámom Božím, chrámom Ducha Svätého. A ten chrám by mal byť teda zahalený primerane, ale aj dizajnovo. Oblieka človeka a vytvárať nový odev, nový dizajn je vlastne obliekať Krista v ňom. Čiže potom som začala nad tým premýšľať týmto spôsobom a odrážalo sa to v mojej tvorbe. Vytvárala som potom odevy, ktoré mali hovoriť o Božej kráse. Toto mariánske rucho som malovala pred možno 7-8 rokmi na žiadosť nášho zosnulého kňaza Branislava Bukovského. Práve som ho zobrala z našej farnosti vyprať, pretože budú teraz mariánske sviatky. No toto puklo. No však ja sa bojím, že to padne, vieš. Držíš? No. Môžem? No, držím. Hop. My sme stále verili, že je v ňom potenciál, že je v ňom intelekt a že len tie niektoré problémy, ktoré má, že potrebuje viac času, že potrebuje oveľa viac lásky, veľa trpezlivosti, veľa pomoci a veľa opory. Dobre, Peťo, fíha. Do ikony dávam vieru, nádej a lásku. Tie ikony vlastne vyvierajú
z mojej viery, z prežívania takého osobného vzťahu s Bohom. A tá ikona je obrazom neba na zemi a vlastne to je tá nádej na tú večnosť. A tou hmatateľnou formou vlastne vnášam tým ľuďom kus neba do ich života. Áno, bol to kríž, ale je to kríž, ktorý je ako bohatý strom, zarodený naozaj veľkým, krásnym ovocím, plným života, plným milosti, plným svetla. Ja som sa naozaj naučila veľmi veľa od tohto syna. Ja som sa učila doslova pozerať sa jeho očami a potom sme začali napredovať. Preto som aj potom začala maľovať vo svojej tvorbe kríže a anielov, pretože stále som to mala spojené, že jednoducho ten kríž je miesto, kde stojí 1000 anielov, ktorí vám ho pomáhajú niesť. Ten nepriateľ, ktorý stále striehne a číha, tak ten je proste proti životu. Aj táto nerovnováha je dôsledok vlastne hriechu, toho, že človek drancuje egoisticky všetky tie zdroje. Je to stále len pre nás výzva vrátiť sa k tej harmonii, k tej rovnováhe. Konzumovať toľko, koľko potrebujeme, minimalizovať textilný odpad, používať múdro zdroje. To je cesta z tejto situácie, v ktorej sa ocitáme. Nikdy do konca života nezabudnem na to obdobie, kedy aj rodičia môjho manžela a potom aj moja mama odchádzali z tejto zeme a mali sme ten dar byť s nimi. Môžem povedať, že to odchádzanie bolo naozaj veľmi krásne, veľmi silné a že to bola naozaj jedna veľká slávnosť, kedy sme spievali a modlili sme sa a ďakovali sme. Človek cítil, že tá duša prešla za ten prach života, že prešla na večnosť a bolo cítiť, že prešla do večnej slávy. Na hrobe našich rodičov je taký malý korpus, dielko nášho otca. Ruky smerujú hore, čiže do toho písmena V. To symbolizuje vlastne vzkriesenie. Toto gesto naznačuje tú nádej na večný život pre nás všetkých. Všetko, čo nás obklopuje, je z lásky. Voda, ktorá sa vlieva do zátoky, je z lásky. Slnko, ktoré zohrieva lúče, je z lásky. Naozaj Boh nám pripravil toto miesto na zemi a každý okamih nášho života môžeme žiť tu a teraz je dotyky raja.